Vo štvrtok 31. októbra sa v priestoroch hotela Sun konala slávnostná akadémia Strednej odbornej školy Jozefa Čabelku. Jej vedenie spolu so študentmi a pedagógmi ju pripravilo pri príležitosti tohtoročného 90. výročia založenia. Okrem súčasných i bývalých pedagógov sa na podujatí zúčastnil minister školstva Dušan Čaplovič, poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová, predstavitelia mesta Trnavského samosprávneho kraja, ako aj ďalší predstavitelia ministerstva, kraja i okresného úradu. Ako okrem iného povedal v príhovore riaditeľ Jozef Pavlík, stretnutie bolo príležitosťou nielen zaspomínať, ale tiež vysloviť veľké ďakujem všetkým, ktorí sa počas 90-ročnej histórie podielali na úspechoch a budovaní dobrého mena školy. Všetkým učiteľom, ktorí vzdelávali študentov tejto školy, podporovali ich talent a z viacerých vychovali odborníkov na celoslovenskej i medzinárodnej úrovni, vyjadril vďaku a uznanie primátor Zdenko Čambal. Na Slovensku je málo takýchto školských zariadení, ktoré nepretržite fungovali 90 rokov. Tak ako som v tom slavnostnom príhovore zdôraznil, je dôležité, že škola je maximálne, hlavne je manažment flexibilný a že sa museli prispôsobiť novým trendom. Aj ma mrzelo, že po tej 80 ročnici z pred 10 rokov vypustili zo svojho názvu poľnohospodárska technická, lebo sme boli naozaj vedomostná bašta, z ktorej chodievali či už do Brna, alebo do Nitry na vysokú školu a táto naša stredná škola vypustila veľmi veľa absolventov, odborníkov, ktorí sa uplatnili, hovorím, nielen v bývalom Československu a na Slovensku, ale aj v zahraničí. Ale bohužiaľ, o tom je život, že musíme reagovať na zmeny. Naša škola zareagovala a myslím si, že nielen vďaka rejiteľovi, manažmentu školy, vedeniu školy a školskej rade sa pozviecha z tých problémov, s ktorými momentálne bojuje každé jedno školské zariadenie na Slovensku. A som presvedčený, že už v budúcnosti za tú dekádu, keď budem oslovať storočnicu, že stredná odborná škola Jozefa Čabelku v Holíči bude opäť na výslni a opäť to výslnie rozumiem tým, že bude tam tie triedy, že budú naplnené žiakmi a študentmi. Takže si myslím a pevne verím, že dosiahneme opäť ten počet žiakov, ktorý bol pred tými 10 rokmi. Jubilujúca najstaršia škola v Holíči vznikla v roku 1923 ako štátna jednoročná hospodárska škola. Postupne sa premenovala na ľudovú školu hospodársku, neskôr na poľnohospodársku učňovskú školu. Pod názvom Stredná poľnohospodárska technická škola sa v školskom roku 1968-69 zlúčila s poľnohospodárskym učilišťom. Stredná odborná škola v septembri 2011 dostáva súčasný názov Stredná odborná škola Jozefa Čabelku. Je výrazom pocty tomuto významnému holickému rodákovi, akademikovi a expertovi na metalurgiu. Jeho osobnosť a prínos pre rozvoj vedy a výskum na Slovensku, ako aj rozhodnutie vtedajších predstaviteľov založiť v Holíči túto školu, ocenil v príhovore minister Dušan Čaplovič. Myslím si, že aj správne rozhodnutie aj dnešného vedenia školy na čele s pánom riaditeľom a tej genéze tých učiteľov, ktorí tu pôsobili v minulosti, že reagujú na výzvy doby a že vlastne ten odborno vzdelávací proces stredoškolský orientujú na to, čo potrebuje spoločenská prax, nazvime to spoločenská prax, ale čo žiada spoločnosť, aby tí absolventi, ktorí končia túto školu, boli zamestnaní, aby našli zamestnanie, pretože si ho aj nachádzajú a naviac robia odbory, ktoré, po ktorých je stále, nazvem to, poptávka po našem. A naozaj si, myslím, zaslúži aj tento pedagogický zbor pod vedením pána riaditeľa moju úctu a preto som aj povedal, že táto škola patrí ako odborná, stredná odborná škola k tým, ona veľmi aktívne mení proces vzdelávací a prispôsobuje ho tomu, aby tí, ktorí, pre ktorých to robí, pre svojich študentov, aby neboli zamestnancami úradov práce,
ale aby boli trvale zamestnaní v procese a boli spokojní a šťastní a mohli si zakladať rodiny a naše plné uplatnenie v živote našej spoločnosti. Jeden z cieľov, kvalitné vzdelávanie a neustály pokrok, sa vedeniu školy v prevažnej miere darí naplňať. Dôkazom sú nové študijné odbory, učiteľstvo pre materské školy a vychovávateľstvo a najnovší odbor operátor tlače. Konečne sa nám podarilo nadviazať spoluprácu s jednou celosvetovou firmou, ktorá má po svete 83 filiálov, je to poligrafická firma. Zabezpečujeme tam odborný výcvik pre všetkých študentov a teda za veľmi výhodných podmienok, ktoré som spomínal už v predchádzajúcom mojom vystúpení. Čo by som ešte chcel spomenúť, by som chcel teda poďakovať firme Iceman tu v Holíči, ktorá zamestnáva 1200 zamestnancov v tomto regióne, jedna z najväčších firiem. A táto firma nás oslovila, či by sme s ňou nezačali spoluprácu, tak sa pokúšame rozbehnúť nový študijný odbor maturity s výučným listom operátor kožiarskej výroby a tiež tak ako ten operátor tlače, tak aj tento operátor by mal byť alebo zabezpečovať dostatok pracovnej sily pre túto firmu. Doterajšiu bohatú históriu školy účastníkom akadémie priblížila fotodokumentácia i videoprezentácia. Boli spomienkou na pedagógov i študentov školy, ale aj na tých, ktorí ju reprezentovali ako riaditelia. Po Jánovi Šmehílovi bol druhým najdlhšie pôsobiacim riaditeľom Stanislav Kubíček. Tento post zastával plných 15 rokov. Mám taký hrejivý pocit pri srdci, že táto škola prežila, že sa dobre zapísala na mapu stredných škôl, že sa zviditeľnila nielen v Holíči, ale v Trnavskom kraji a vôbec na Slovensku. Preto by som chcel poďakovať v prvom rade všetkým absolventom, ktorí šíria dobré meno tejto školy a uplatnili sa v živote. Radi sa vracajú na tú školu. Chcel by som poďakovať bývalým kolegom, pedagógom, zamestnancom i terajším kolegom a hlavne tomuto kolektívu a popriať im do tej storočnice, ako to už býva zvykom, všetko najlepšie. Študentom dobrých pedagógov, pedagógom zase chtivých študentov po vedomostiach. K dôstojnej oslave jubilea prispel aj kultúrny program. S pásmom hudby, spevu i poézie sa predstavili súčasní i bývalí študenti Holíckej SOS. O spríjemnenie podujatia sa postarali aj ďalší dvaja absolventi školy. Jeden z nich obohatil slávnostnú recepciu vlastnými značkovými vínami, druhý zasa ako spoluhráč populárneho dua Yamaha, ktoré svojimi pesničkami rozdávalo dobrú náladu počas celého večera. Spoločná oslava významného jubilea bola pre mnohých príležitosťou k spomienkam či vzájomným rozhovorom. Samozrejme, že ako riaditeľ si prajem tak, aby táto naša škola napredovala, aby sme mali, ako sa stále spomína, väčší počet žiakov. Dúfam, že sa nám to aj týmto smerom podarí, že teda budeme otvárať nové študijné odbory pre prax a teda študenti budú nachádzať zamestnanie a nebudú na úradoch práce. Takže vďaka okolitým podnikom, dúfam, že sa nám to podarí. Veľa, veľa úspechov želám pedagogickému zboru. Teším sa z toho, že je tu taký kolektív, ktorý snaží sa meniť mnohé veci a držím palce, aby v tej oblasti odborného vzdelávania pozvihli latku ešte vyššie, pretože táto spoločnosť to potrebuje a samozrejme potrebujú to predovšetkým deti, ktorým sa oni venujú a ktorí sú potom tak úspešní všestranne v rôznych oblastiach, ako sa to prezentovalo aj v rámci kultúrneho programu. Týmto všetkým by som chcel poďakovať a popriať do ďalších rokov veľa osobnej rodinnej pohody a aby aj ten štát, ktorý je tým gestorom, čo sa týka ich finančného ohodnotenia, prestal byť taký macošský a našiel v tých svojich rezervách prostriedky na to, aby aj ten stredoškolský učiteľ bol dôstojne odmeňovaný.